ktorý je v tom celkom nevinne? Diana, muž, ktorého tak brániš, môže za to, že ma odmietaš. Jeho vinou prichádzaš o príležitosť byť šťastná so mnou. Ale ja som ti predsa nikdy nedávala To nádej. nehovor, Diana. Medzi nami bolo niečo, kým sa neobjavil ten muž a nepripravil ma o príležitosť. No tak moment. Čo? Nehovor so mnou, ako by som bola nejaký predmet. Nikdy som k tebe nič necítil. Fakt? Tak som asi blázon. Neviem. Som? Neviem. Dobrý večer. Čo sa deje? Diana. Neviem. Pozerala sa na mňa zvláštnym spôsobom. Čože? Ak ma bude chcieť, obránim náš vzťah pred kýmkoľvek a čímkoľvek. Ešte nevieš, čo vo mne je, ty hlupák. Ahoj! Váhala som, či vojsť. Počula som vás rozprávať a nechcela som vás rušiť. Ale hviezdička moja, ty nikdy nevyrušuješ. Dobre, pokojne pokračujte v rozhovore. Chcela som vás len pozdraviť. Počuj, zajačík, nevidel si Kamilu? Kúpila som jej úžasný výstroj na jazdu na koni. Nie, nevidel som ju, asi je niekde zelenou. A nepôjdeš už so mnou? Miláčik môj, som unavená. Čo ti vlastne Pavel povedal? Povedz mi to. Nič. Vieš čo, som taká unavená, radšej už pôjdem. Osprchujem sa a možno sa ešte potom prídem najesť. Počkaj. Čo je? Didi, zdá sa mi, že predo mnou niečo tajíš. Nie, to nie. Ale robím si starosti o ocka, pretože odišiel večera. Nechcem, aby sa mu niečo stalo. Nejde o nič viac. Odložme debatu. Ahoj. Zatvorte dvere, Garcia. Nikto odtiaľ to neodíde. Čo sa deje, Vicente? Vtrhli ste sem, ako keby ste hľadali samotného diabla. Nepáči sa mi, keď vojdete do môjho podniku len tak bez príčiny a vystrašíte moju váženú klientelu. Chcem, aby boli vystrašení, Klementína, áno? Pretože nikto nesmie opustiť dedinu, kým nezistíme, kto strieľal na Milciadesa Contrerasa. Pane Bože, strašne ste ma vyľakali, Don Milciades. Pripomínam vám, že nemôžete odísť z dediny. No tak, senior starosta, veľmi dobre viete, kde pracujem, nie? Hacienda Mendesovcov nie je v dedine, ale je relatívne blízko. Alebo nemôžem ísť pracovať? Ale samozrejme, že môžete, seniorita Diana. Všetky osoby, ktoré sa nachádzajú v tomto bare, môžu ísť domov, kedy budú chcieť. Nepodkopávajte moju Senior autoritu, senior starosta, to sudca. predsa nerobí. Iba, že takýmto postupom ste len zbytočne vystrašili ľudí. To je všetko. Tak prosím, pôjdeme? Ja by som vám mohla pomôcť. Môžem ísť s vami? Nie, to sú úradné záležitosti. A ja si idem odpočinúť s dovolením. Pôjdeme? Prepáčte. Zdá sa, že do tejto dediny konečne prišiel poriadok. A láska. Coração vibra por